Slovakia. Z prvého vozidlu, ktoré vyšlo z výrobných liniek, pribúdali ďalšie. Súčasne aj skutočne 15 deň. Výroba sa rozbiehala, plnou ceste bolo aj prideľovanie osobných čísel. A jednu prvý je do dnešného dňa aktuálny. Bude predstavovať trošku aj moje zásluhy, pretože všetky sa prideľovali prvé čísla. Potom určite nám predeľovali udelenia. Súčasne sa zachoval číslo, musím tam prvé 3 čísla a potom číslo predeľovali číslo 4. Vtedy si práca vyžadovala celého človeka. Spomínajte si ešte na vtedajšie pomery. 20 rokov po pochváľne, ale ja môžem povedať, že pracovný pomer sú do spoločnosti naozaj pomer úraz pobímanie celého boskávania sa občas rozhodne. Uznávame, že boskávať a objímať napríklad taký tuareg sa dá len ťažko. Niekedy však môže poslúžiť ako dobrý pomôcť na rýchlu svadbu. Pracujem v Dúplom Západe 15 rokov a ďalšia tá najhlavnejšia udalosť bola, že som sa kvôli postaveniu Slovakia musel oženiť a teda aj chcel. A išlo o to, že v roku 2003 sme začali exportovať tuaregy na severoamerický trh, kde som mali spôsobiť na 2 roky do Spojených štátov.